Užívajte si život na plný výkon s lídrom v oblasti terapie svetlom. Lekársky schválené a klinicky testované polarizované svetlo Bioptron bezpečne a účinne ošetruje a lieči športové poranenia, golfový lakeť, bolesti bedier a ďalšie problémy. Bioptron od Cepter Medical. Vaši malí šampióni budú lepšie pripravení na pohyb s lídrom v oblasti terapie svetlom. Lekársky schválené a klinicky testované polarizované svetlo Bioptron bezpečne a účinne ošetruje a lieči poranenia mäkkých tkaní a rán. Posilňuje imunitný systém a pomáha aj pri ďalších problémoch. Bioptron od Cepter Medical. Tancujte na hudbu svojho zdravia s lídrom v oblasti terapie svetlom. Lekársky schválené a klinicky testované polarizované svetlo Bioptron bezpečne a účinne ošetruje poranenia členkov a kolien, bolesti svalov a kožné problémy. Bioptron od Cepter Medical. Nikdy nie sme v pokoji. Celý život sme v pohybe, preto potrebujeme Bioptron. Prirodzenú liečivú silu polarizovaného svetla. Lekársky schválené a klinicky testované polarizované svetlo Bioptron bezpečne a účinne ošetruje a zmierňuje bolesti, hojí rany, zmierňuje depresívne stavy a iné zdravotné problémy, ktoré nás môžu spomaliť. Bioptron od Cepter Medical. Udržujte sa mladý, vitálny a v plnom pohybe s lídrom v oblasti terapie svetlom. Lekársky schválené a klinicky testované polarizované svetlo Bioptron bezpečne a účinne ošetruje a lieči reumatoidnú artritídu, zlý obeh krvi, zmierňuje bolesti i ďalšie problémy. Bioptron od Cepter Medical.